Divadelný nadšenec a ochotník Marian Imriška má záujem v Brezovej pod Bradlom obnoviť fungovanie divadelného súboru. Členom bývalého súboru udelila ešte v roku 2010 primátorka Brezovej pod Bradlom Anna Danková cenu primátorky. Napadlo ma v podstate vytvoriť toto divadlo aj preto, lebo som počul, že tu divadlo fungovalo. Ja sám som hral v divadle asi 3 roky ako ochotník a mám záujem znovu vlastne prebudiť tú divadelnú činnosť aj tu na Brezovej. Bol by som teda veľmi rád, ak by ľudia mali o to záujem. Takže asi takýmto spôsobom a sám, ako vidíte, stvárňujem práve teraz Milana Rastislava Štefánika, takže mám k divadlu blízko, mám aj k histórii blízko a myslím, že aj divadlo, ktoré by sme znovu prebudili, by mohlo trošku svojím spôsobom nám približiť aj tú históriu Brezovej ako mesta a vlastne tých osobností, ktoré tu pôsobili. V podstate divadlo by svojím spôsobom osviežilo kultúrny život aj na Brezovej. Myslím, že obyvatelia Brezovej by boli veľmi radi, keby mohli chodievať na predstavenia priamo tu, že vlastne nemusia nikam vycestovať, že nejaké predstavenie by sme im zahrali alebo predviedli my. No a ja by som bol veľmi rád, keby sa k nám pridali ľudia v rôznych vekových skupín aj kategórií. Kde by teda bývali skúšky? Tak skúšky, určite to bude záležať aj o dohode s mestom, ale pán primátor bol veľmi nadšený tejto myšlienke a určite by nás veľmi rád podporil. A myslím, že by bolo skvelé, keby sme skúšali v Národnom dome Štefánikovom na Brezovej a to javisko je podľa mňa ideálne, takže by to bol určite úžasný zážitok, keby sa to javisko prebudilo znova týmto spôsobom. Kam sa môžu záujemcovia hlásiť? Záujemcovia sa môžu hlásiť na moje telefónne číslo 0903 715 406. Takže ak budete mať záujem, kontaktujte ma, budeme radi.